Bývame v tých najdivnejších hoteloch, ako je hotel s robotickými dinosaurami, hotel v dobrodružnom parku, podvodný hotel a ďalšie, ktoré vám úplne vyrazia dých. Letíme do Soulu na náš prvý divný hotel. Na vonkajšok vyzerá normálne, ale vo vnútri vás privítajú robotické dinosaury, ktoré na vás revú. Dúfajme, že neuhryzne. Dajte si pozor, má ostré zuby. To je naozaj čudné, ale nie také čudné ako robotickí kúzelníci na recepcii. Hovoria nám, že sa musíme zaregistrovať. Takže sme použili tento stroj na získanie kľúča od izby. Áno, také zvláštne. Žiadni ľudia. Vybrali sme sa k výťahu, priložili sme kartu od izby k čítačke a automaticky rozpoznala poschodie, na ktoré sme potrebovali ísť. Potom sme išli do našej izby. Na prvý pohľad sa zdala celkom normálna, ale je tam tablet, ktorý vám umožní objednať si uteráky, župan a akékoľvek toaletné potreby. A to najčudnejšie je, že ich prinesie robot. Nie, robot to všetko robí sám. Príde k vám, zavolá výťah a dokonca zaklope na dvere. Hej. Dostal som uterák. Toto je len prvý z mnohých zvláštnych hotelov, ktoré navštívime, ako napríklad Lego hotel postavený z kociek a Aquarium hotel s najväčším vodným parkom na svete. Nasledujúce ráno v Kóreji sme sa vydali do ďalšieho hotela. Toto je zvláštny hotel v koubojskom štýle. Chod je už teraz veľmi roztomilý. Je tu aj veľa malých kačičiek. Toto miesto je určite škôlka. V izbe nás opäť privítalo množstvo káčerov. Káčerová chladnička, káčerový hrnček, káčerový vankúš. Všade sú plyšové hračky, dokonca aj lampa. Ale najdivnejšia vec je bazén s gulami priamo v izbe. Viem, čo musíme urobiť. Hap. Je to zvláštne, ale super. Naozaj super. To je disco gula. Myslím, že mám nápad. Nikdy sme nevideli takú čudnú kúpeľňu. Je celá z dreva, dokonca aj vaňa. Dúfam, že to nepresakuje. Ďalej sme opustili Kóreu a zamierili do Dubaja. A teraz sa chystáme splniť sen každého dieťaťa. Bývame v divnom hoteli, ktorý vyzerá, ako by bol postavený z kociek Lego. Pri vchode vidíme, že všetko je vyrobené z Lega. Recepcia je veľmi zvláštna. Je plná Lego figúrok. Kým nám pripravujú izbu, môžeme sa zabaviť vo veľkej Lego herni. A teraz sa konečne vyberáme do našej izby. To snáď nie. Disco gula vo výťahu. A hneď ako sa dvere otvorili, uvideli sme celú halu s témou pirátov. Pochodeň vyrobená z lega. Chvíľa pravdy. Otvárame našu izbu. Nie! Čože? Izba úplne zodpovedala pirátskej téme podlažia. Dokonca nás privítala Lego opica. Tiež je tu stôl, kde môžete stávať s kockami. Tu je naša spálňa, kde budeme spávať. Zaujímalo by ma, čo je tam. Vitajte. Čo? To je také smiešne. Vy dostanete spodnú posteľ. Vrchná posteľ s Angelínou je moja. Myslím, že som z tejto postele už trochu vyrástol. Vyzerá to, že Glenn a ja sme jediní, ktorým sa páči detská izba. Ale Tony a Helen mali pripravenú ďalšiu spálňu a prekvapenie vo vnútri. To bolo najčudnejšie privítanie od psa v mojom živote. Obrovská Lego kocka mi zagratulovala. To bolo naozaj čudné. Je tu aj malá kúpeľňa s pirátskou hlavou a pavúkom. Tony, je tu pavúk. Robíte si zo mňa srandu? Toto je len prvý z mnohých zvláštnych hotelov, ktoré navštívime. Priprav sa na ešte šialenejšie hotely. Po prehliadke izby sme šli do Lego mesta a našli obrovský model Dubaja postavený z Lega. A toto je miniatúrna verzia najvyššej budovy na svete postavená z Lego tehál. Mimochodom, v tomto hoteli sme boli v inom videu. Pozrite si ho práve tu. Potom sme sa rozhodli odviezť na horských dráhach. Som trochu nervózny z jazdy na tejto horskej dráhe. A ty? Nie. Náš ďalší zvláštny hotel sa nachádza v centre Dubaja. V tejto obrovskej neobvyklej budove nás privítal luxusný apartmán na voľnom poschodí s 3 obrovskými spálňami a kúpeľňami. Nie je možné. Presne ako môj kožuch. Najzaujímavejšia časť je za záväzmi. Pohľad z našej izby sa otvára na lyžiarske stredisko. Je to taký zvláštny a šialený nápad postaviť lyžiarske stredisko so snehom uprostred púšte. To je šialené. Ako dostali sneh do púšte? Ale ak by vám bola zima, v obrovskej obývačke je krb.
a nevydáva žiadne teplo. Rozdelili sme sa do dvojíc, aby sme vyskúšali všetko. Poďme sa zabaviť skúšaním všetkých atrakcií. Tony začal jazdou v zvláštnej snehovej guli. Dobre, poďme na to. Ociaká bola jazda úžasná. Glenn a ja sme si vybrali tubingu, ale najprv sa musíme dostať na vrchol. Potom sme šli hore. Níhoru lanovkou. Je to zvláštny pocit, keď lyžuješ uprostred púšte. Je to naozaj čudné. Pravda. Potom, čo sme skoro narazili do ľudí a mali guľovačku, sme veľmi vymrzli a šli sme si dať pizzu a horúci čaj v peknej kaviarni. Sme v ľadovej kaviarni a je tu naozaj zima, ale je naozaj super a zvláštne, že všetko tu je vyrobené z ľadu a sú tu všelijaké ľadové sochy. Toto je najčudesnejšie miesto, na akom sme kedy jedli a je naozaj čudné snažiť sa ohriať v príjemnej kaviarni. Konečne nám doniesli našu pizzu. Hurá. Alebo s ananásom. Môžem to vyriešiť. Poďme na Mamma Mia. Je zvláštne jesť horúcu pizzu v ľadovej jaskyni. Čo je ešte zvláštnejšie, je, že sme na púšti. Teraz je čas na náš ďalší zvláštny hotel. Ideme z hlavného lyžiarskeho strediska do stredu púšte. Zostaneme v malých domoch úplne pochovaných v piesku. Dokonca máme okolo seba zvieratá a hady. Nič, len púšť okolo nás. Kam si ma zobral? Po hoteli v lyžiarskom stredisku bol tento púštny hotel úplne zvláštny. Áno, je to šialené, je to úplne pokryté pieskom. Je to doslova dom postavený v piesku. Ak som tam vzadu mrzol, teraz sa varí. Takže, strávime noc v týchto divných domoch zasypaných pieskom, kde je len jedna spálňa a kúpeľňa. Mimochodom, zrkadlo je tu umiestnené na veľmi čudnom mieste. Po prehliadke izby sme išli von, aby sme sa pozreli, aké nezvyčajné aktivity tu majú. Zatiaľ, čo mama a ja sme jazdili na ťave, Tony a Glenn išli na sandboarding. To je šialené. Včera sme lyžovali a teraz doslova jazdíme na piesku. Jazdím na piesku! Bolo nezvyčajné jazdiť jeden deň na snehu a na druhý deň na piesku. Ó, toto je úžasné! Máme trampolínu! Stretli sme aj nejakých čudných ľudí v Here comes the ice blast, ready for the dawn! Keď padla noc, išli sme sa pozrieť na večerné ohňové predstavenie. Ako sa neboja, že si spália vlasy? Po večeri sme sa stretli s jastrabom, pričom nám preletel cez ruky. Ale to nebolo všetko. O pár hodín sme išli na let balónom. Pozri, aký je veľký. Uveríš, že to ide štvrť mile do vzduchu? Je to také obrovské, že auto to muselo držať, aby to neuletelo. Vyšplhali sme sa do koša. Mami, bojíš sa? Váš sen sa konečne stáva skutočnosťou. Poďme. Je tu naozaj horúco. Keď vzlietli, bolo to strašidelné. Ale ako stúpame vyššie, pohľad sa stáva čoraz krajší. Určite jedinečný zážitok. Ďalej navštívime ešte zvláštnejšie hotely. Pripravte sa na niečo absolútne šialené. Teraz je čas opustiť Dubaj a vyraziť do Čiernej hory do ešte zvláštnejšieho hotela v tvare huby. Toto je najpodivnejší hotel, aký sme kedy v živote videli. Pozri, aká je vysoká. Obrovská huba ukrytá v stromoch je náš hotel. Myslím, že tu je toľko dažďa, že takto vyrastla. Pozrime sa, čo je vnútri. Skutočne má tvár huby. Dokonca aj lampy tu vyzerajú ako huby. V kuchyni je kanvica, sporák a malá chladnička, aj keď je prázdna. Pochybujem, že by v nej boli huby. Ó môj Bože, ako si sa sem dostal? Wow, pozri, čo som dostal. Pozri, tam je rebrík. Poďme k Tonymu. Na druhom poschodí je spálňa s 2 postelami a nejakými čudnými poklopmi. Čo je to? To nie je možné. Vyzerá to, že odtiaľ to môžeš skočiť dole. Hej, Glenn. Hej, ako to tam hore vyzerá? Je tu super teplo. Rozhodli sme sa dať si teplý čaj, aby sme sa zahriali a trochu si oddychli. A vy sa pripravte na ďalší zvláštny hotel. Zamierili sme do Srbska. Náš ďalší zvláštny hotel je loď.
Budeme spať v hoteli na vode. Človeče, to je super. Ale najčudnejšia časť je, ako to vyzerá vnútri. Poďme. Dúfam, že tam je všetko zo zlata. Keď sme vyšli na palubu, nevideli sme nič zaujímavé, tak sme išli rovno dole do kabiny. Vyzerá to naozaj staro a trochu strašidelne. Keď sme pokračovali ďalej, privítal nás veľký barový pult. To je zlé. Dokonca ani vypínač nefunguje. Uvidíme, čo ďalšie na nás tu čaká. Zvyšok lode je priestranný salónik s pohovkami a spálňovou kajutou. Je tu veľa zvláštnych malieb a sôch. Je to, ako by sme boli v sále grofa Drákulu. Dúfam, že tu nie sú žiadni duchovia. Ó, pozri sa, tam je loď. Kedy si plávala. Wow, to z ktorého roku to je? Pred našim rokom. Tam je zvon, to ak sa niečo stane, môžeme... Ahoj, potápame sa, alebo čo? Táto loď sa zdá byť naozaj stará a nebezpečná, len dúfame, že sa nepodobí, kým budeme spať. Toto je naozaj čudný hotel. Ale ďalší sľubuje byť ešte zvláštnejší. Ako by to mohlo byť ešte divnejšie? Zo Srbska sme sa vrátili do Dubaja, aby sme navštívili ten najdivnejší hotel v tomto videu. Zostaneme v trojposchodovom luxusnom apartmáne s vnútorným balkónom a obrovským oknom, ktoré pokrýva celú stenu obývacej izby. Ako to vôbec zatvoriť? Ale toto miesto je vysoké 300 stôp. Ale to nie je najochladenejšia časť. Ak pôjdete o jedno poschodie nižšie, uvidíte, čo? To je úžasné. Spálňa s výhľadom na obrovské akvárium plné rýb. Hej, sú tam žraloky, pozri! A je tu hračka. Žiadna šanca. Strávime noc v akváriu a zatiaľ, čo sa kúpeš, ryby ťa sledujú. Nemohli sme odtrhnúť oči od rýb, ale pozrite sa na toto. Naša izba má vlastný súkromný výťah. Nikdy som to predtým nevidel. Trvá to ako si dlho, že? Potom sme šli dole na večeru do podvodnej reštaurácie s jednou Michelinovou hviezdou. Táto reštaurácia má svoj vlastný obrovský akvárium, takže jeme ryby. A pritom pozeráme na ryby. Pre tých, ktorí nevedia, Michelinová hviezda sa udeľuje nielen za chuť, ale aj za kvalitu ingrediencií, prezentáciu a interiér. Áno, je to bon. Je to hovädzie mäso? Priniesli nám ďalšie jedlo a nemáme predstavu, čo máme jesť. Možno je to len na obdivovanie? Také zvláštne. Nepáči sa mi to. Vieš, ale Bolo ťažké rozlišiť jedlo od dekorácie, pretože všetko vyzeralo super divne. A je ešte čudnejšie jesť ryby. Zatiaľ čo iné ryby sa vám priamo pozerajú. Išli sme spať do hotela, pretože zajtra smerujeme do najväčšieho akvaparku so žralokmi. Len žartujem, v skutočnosti je to obrovské akvárium, ale naozaj sme sa chystali do najväčšieho vodného parku Sme vedľa najväčšej šmykačky v tomto vodnom parku a má tu najstrašidelnejšiu strmú časť. Chystáme sa po nej spustiť však Angelina. Nie, ja to nerobím. Lezieme na najstrašidelnejšiu šmyklavku. Si nervózny? Nerobím to. Ale povedali, že jediná cesta dole je po sklze. Poďme! Myslel som si, že zomriem.